pri likvidácii požiarov v nedostupnom teréne. Koľko osôb sa posádky tvoria dvaja piloty, malobný technik. Záleží to úlohy, ktorú momentálne plnia. Ako sa začali a budú to aj v tejto ukážke, sú to samozrejme dôležité vrtulníky, ktoré sú úlohy, vrtulníky, sláč, armády, vrtulníky, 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 ale takisto pomáhajú tam, kde je to potrebné, jednak možnosť dostať záchranárov na niektoré miesta, to bolo spojené až 32 pasažierov, môže tento vrtulník spolu s posádkou, tým posádka ďalších 5 ľudí, toto číslo môže previesť, ale zároveň je tá celková záťaž a celková možnosť tohto vrtulníka môže byť až 13 000 kg, to znamená, že domovky a z pravej strany uvidíme tento vrtulník môže po sebe niesť aj tzv. Bandurak, ktorý hasiči využívajú na lokálne a účelné hasenie požiarov v tomto vrtulníku. Prvému vrtulníku, ktorý nám vyložil pomocou lana záchranárov do priestoru zásahu, takisto volanie stiahli na zem nosítka, na ktoré budú fixovať raneného. Medzi tým uvoľnil priestor pre vrtulník, ktorý vám ukážem, ako prakticky spolupracuje hasičky. Je to spomenul podvesenie, čo tam je bambila, do ktorého momentálne zalietáva načerpať vodu na hasenie požiaru. To znamená, že takéto zavolenie pripravia bazény, kde sa bude táto voda, pokiaľ tým môže transportovať do nedostupného teréna. Ten nedostupný terén nedávno si určite spomínate na požiar, kde sme zaleko požiara, ktorý bol takmer na vrchu kopca. Tam sa samozrejme hasiči majú problém dostať s cisternami a pokiaľ zasahujú v takomto teréne, nesia niekedy tak až niekoľko 100 metrov vzdialené hranice a využívať pritom viaceré čerpadlá vody, takže pomoc zo vzduchu je vždy mimoriadne cenná. Navyše tento bambivák je veľmi a vďaka výšky vrtulníku je veľmi účelne na konkrétnom mieste vyjať pomerne vysoké množstvo vody, ktoré je pre hasičov mimoriadne cennou pomocou. Ja som chcel upraviť vašu pozornosť na pilotné majstrovstvo pilotov. Bambivákom zlieta, uvoľní priestor ďalšieho vrtulníku, ktorý prichádza vyzvihnúť zraneného. Záchranní na zemi ho navádzajú do priestoru zásahu. Prvú pomoc a následný prevoz s lekárom, profesionálom.
tu priamo do nemocnice alebo najbližšieho bezpečného miesta. Teraz si mali možnosť vidieť priamo praktické použitie bambivaku pri zásahu pod požiaru. To by som len podotknul, že...